Čaute ľudia, toto sú nové noviny. Už asi 5. noviny sú tu. A toto je so mnou CD Biohazardom. Dneska prvý prípad sa stal to, že náš kopáč kopal, išiel svojím vozíkom dopredu, ale pod ním sa rozpadla cestička a padol do lávy a umrel chudák. No, ideme sa tam podívať. Ako môžete vidieť, pána Joža, nášho kopáča, jede vláči. Kurňa, a padol tam a umrel ten človek. Ako ste mohli vidieť, tá tragická jahoda sa nemohla, lebo rozpadla sa celý mostík na druhej strane. Tak pán Joža tu umrel. Chudáčik. Tak, ideme k druhej strane. Náš dneskajší druhý prípad je jeden kaskadér chcel skočiť z veľkej výšky do jednej kocky malej vody. No, uvidíte, ako to dopadlo. Ako môžete vidieť, tam je hore nás kaskadér a ide skočiť do tejto malej vody. Skok! A neskočil. Fuj, krv, jeho koža, nejaké snilé mäso z neho vypadlo. Tá kožu aj zoberiem, možno, že na ňu sa to bude dobre. Zoberieme to do laboratórie, že ktorý človek to bol, ale to ostatné tu nechám. Dneska náš posledný prípad, jeden gangster ukradol naše peniaze a uvidíme, že ako ho mučia. Poďme sa tam podívať. Kde sú peniaze, debile Maďare? Kde sú tie peniaze, Maďar? Čo to hovorí, že nepovieš? Po maďarsky? V slovenskom rozprávaš? V dolnom sejve? Áno? Áno, priti tvojej. Díky, že si mi to povedal, že kde sú prachy. A teraz, čauko.